ľudia otupievajú. Plastikuštývy. Jestli je bubo název pro strašidlo. Vy tvrdíte, že ne. Ne. Tento rok sa zrodila hviezda. Čo si slepa nevidíš? Vidím. O čo sa ti jedná? Tam sa ťa smrdí! Voňavka není všetko. Ja tu moknem a celé vlasy mokré budem vyzerať. Jožo, ty prestaň klamať. Do telky. Som sa dosral. Tu kabel? Tu kabel? Tu kabel? Románko! Elka! To mi nevychádza. Sa nehneva, ale ja hovorím, už čo je veľa, to je málo. Prišiel ten veľká voda a ďakujeme Cigóňovi, dedine, ste pomohali. Toto je moja matka a ja som jej dcéra. A my dve držíme spolu. Je tam 0,0,00. Ja tvoj obľúbený predmet je aký? Môj? Asi stvorec. Dajte sa